Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes som si pre vás pripravila top produkty roku 2019. Takže prehrábala som všetky zásuvky tu. Musela som si spomínať, aké produkty som používala v roku 2019, ktoré som spoznala v roku 2019, ktoré vyšli v roku 2019 a ktoré z tých všetkých sú top. A verím tomu, že som na nejaké určite zabudla, ale mám tu aj tak pri sebe veľkú krabicu, plnú produktov, takže dúfam, že to video nebude mať hodinu, ale to je zas dobré, pretože v roku 2019 vyšlo veľa top produktov. Do dnešného videa som zaradila produkty, ktoré buď vyšli v roku 2019, alebo som ich prvýkrát vyskúšala v roku 2019, teda som sa s nimi zoznámila proste a myslím si, že tie produkty sú na takej úrovni, že proste chcem do tohto videa zaradiť. S mnohými týmito produktmi som dnes aj naličená, takže ak vás zaujíma, čo mám na tvári, tak sa to dozviete o chvíľočku. Začnem výnimočne s dekoratívkou, pretože väčšinu takých obľúbencov začínam stále zo skincare, ale dnes to trošku zmeníme a začneme s dekoratívkou. A neviem, či tu mám pokryté všetky oblasti dekoratívky, ale keď nie, tak v tej danej oblasti alebo kategórii som nemala v roku 2019 nejakého top obľúbenca, ktorý by si zaslúžil byť v tomto videu. A začnem tak asi, ako si robím make-up. A prvá vec väčšinou je primer, ale viete čo, tohto roku, no teda minulého roku, som až tak veľa nepoužívala primere. A musím povedať, že to nejaký rozdiel v tom mojom make-upe neurobilo, takže prišlo mi to také, že ako ďalšia vrstva navyše, ktoré tam nemusí byť a až taký veľký efekt nevidím, takže som si povedala, že budem trošku menej zaťažovať tú pleň, dávať primer a zatiaľ mi takto vyhovuje, takže nenašla som žiadny nejaký nový primer, ktorý by som tu chcela ukázať, ale pôjdeme teraz na make-up. A nemám tu vec, ktorá je vyslovene, že make-up, ale je to BB cream a je to toto. Mám to až trikrát, takže je to, áno, je to topka. Je to Essence You Better Work a je to Gym Proof Waterproof Tinted Day Cream. Ja mám z toho odtieň 20 medium, potom odtieň 10 light, pretože teraz zime si to miešam, v lete zase to medium je fajn. Proste a zobrala som si ešte jedno medium do zásoby, lebo proste bojím sa, že je to limitka, že to prestanú vyrábať. Toto tu je perfektná vec. Ono to nemá veľké krytie, to predsa len BB cream, ale tak ako to nádherne vyzerá na pleti. Ja mám masnú pleť v lete, používala som to celé leto a nejak mi to veľmi nemastilo pleť, ani ju nezmatňuje, ale tá pleť vyzerá tak pekne zdravo, proste toto som nosila celé leto, proste aj teraz to dávam na zimu, proste ja neviem, som sa do toho hrozne zaľúbila. A iný takýto klasický make-up som si nejak v tomto roku, teda v roku 2019 nenašla, ale ten Essence to je proste topka. Ďalej budem pokračovať púdrom a púder, ktorý síce nebol novinka v 19. roku, ale prvýkrát som ho vtedy vyskúšala, mala som ho dlho na wishliste a je to Laura Mercier Translucent Loose Setting Powder. Je to drahá vecička, viem, že nie každý si to bude kupovať, ale ak už nad ním uvažujete a uvažujete dlho, tak za mňa áno, toto urobí Photoshop. Dnes ho nemám na tvári, výnimočne, mám tam druhý môj najobľúbenejší NYX, ale ten som spomínala myslím, že už roky dozadu. Ona je naozaj, že pecka, neľutujem ani 1 euro, ktoré som za toto dala. A ono sa tomu nezdá, ale a ono, aj keď je to drahé, je to toho kopec, naozaj kopec, ja mám pocit, že z toho akoby vôbec neubudlo a používam to. Takže za mňa toto tu na áno. Budem ďalej pokračovať tvárou a mám tu produkty na tvár, ktoré som si veľmi obľúbila. A toto tiež asi nie je novinka 2019 roku, ale je to Physicians Formula Butter Bronzer. To som prvýkrát vyskúšala v roku 2019, je to takýto veľmi známy, ikonický produkt od Physicians Formula a naozaj je to perfektné. Je to naozaj ako také masielko, je také jemnolinké, keď na to šáhnem, proste wow. By som to spapala a krásne to vonia. Proste toto keď uvidíte a uvažujete nad tým, tak áno, je to perfektná vec a všetko, čo sa o tom hovorí dobre, tak je to pravda. Ďalšia taká trošku drahšia značka je Natasha Denona, Blush and Glow. Toto som vám spomínala už tiež veľakrát a je to takéto duo lícenky a rozjasňovaču.
Tento rozjasňovač mám teraz na sebe, vidíte, tak krásne prirodzene vyzerá. Lebo niektoré rozjasňovače, napríklad ako mám tu na ďalšieho obľúbenca, to sú napríklad od Revolution, sú také veľmi také výrazné. Toto je také pekné, prirodzené. Čiže keď chcete tak niečo na deň, toto je perfektné, som do toho zaľúbila. Nosím to normálne, keď si ja nedám make-up, bo chcem, aby tá pleť vzala tak zdravo, sa leskla, dám si len toto. Toto je pecka. Ale mám tu, ako som ukazovala, aj vetičku z drogérie, pretože Natasha Denona je predsa len drahšia značka. A keby ste chceli do rozjasňovaču z drogérie, tak jednoznačne Makeup Revolution. Teraz tu majú takéto Cheek Kit, Take a Break. Toto tu je perfektné. Mala som to, keď som sa ličila s Jeffreyho paletkou v tom videu. Tu môžete vidieť, ako to leskne. Alebo takéto na čokoládky, to je od High Heart Revolution. Proste hocičo zdielne Makeup Revolution, oni všetky highlightery, ktoré som vyskúšala, od nich to proste bola pecka. Ale sú to také rozjasňovače, ktoré sa tak lesnú, že mega. Takže toto na z drogerky je akože, myslím si, že nič lepšie nezoženiete, čo sa týka rozjasňovačov. Dobre, čiže tváru by sme skončili a potom pokračujem obočím. A tohto roku som prvýkrát vyskúšala produkty od Benefitu. Počkajte, no, pozbieram si všetky, ktoré tu nám mám. Asi to nemám úplne všetky, ale proste všetky produkty od Benefitu, ktoré som vyskúšala. Goof Proof, potom tam mám Cap Brow, potom 24 Hours, Brow Setter, toto je Gimme Brow, proste všetky tieto produkty fungujú perfektne. Samozrejme, cena je tam vyššia, ale u nich sa naozaj oplatí kúpať také tie balíčky. Toto viete kúpiť za dobrú cenu a tie produkty sú naozaj že super. Na tom obočí to vydrží celý deň, naozaj perfektné. Tento napríklad gelik perfektne fixuje to obočie a vôbec ho nejak nelepí, nerobí takú nejakú divnú krustu. Proste za mňa topka, naozaj Benefit v tomto sú top. A pokiaľ by ste chceli niečo z drogérie, pretože viem, že do Benefitu nie každý pôjde, pretože je to predsa drahšia značka. Toto som síce objavila len v decembri, ale hneď sa mi to zapáčilo a je to Maybelline, mám to opačne, Brow Ultra Slim Pencil, toto je medium brown. Toto som tiež použila, keď som sa ličila na to silvestrovské, ten silvestrovský look. Naozaj je to veľmi tenulinké, robí to také pekné tenulinké čiaročky, vydrží to dobre. Za mňa tiež perfektný produkt z drogerky. Len ešte neviem, ako dlho mi to vydrží tá ceruzka, ale zatiaľ mám taký pocit, že sa to nespotrebovať tak rýchlo, keď to vytiahnem, tak proste zatiaľ toho mám tam dosť. Takže toto tu na drogerii je za mňa momentálne teraz. Mám tu dve paletky. Nevedela som vybrať iba jednu, takže som musela vybrať dve. Pretože si myslím, že obi dve si zaslúžia byť v tomto videu. Začnem tak, ako vyšli v tomto roku. Obi dve sú novinky z roku 2019. Prvá je Urban Decay Naked Honey. A krásna paletka, pokiaľ máte radi teplé farbičky, takéto do žltá, do zlatá, proste toto je paletka, ktorú potrebujete. Pokiaľ viete, akú kvalitu tieňov robia Urban Decay, tak to je to isté. Už iba záleží na tom, že či sa vám páči to farebné prevedenie, ale u mňa je to topka, pretože tieto farby, toto som ja. Proste toto som ja, toto som ja. Koľkrát som to už povedala? Asi trikrát. Obal nádherný. Proste Urban Decay mňa ešte nikdy nesklamali. No a keď ste hádali, že druhá paletka bude Jeffree Star, tak áno, uhádli ste, je to konšpiračná paletka. Tá síce vyšla koncom roka, ale odkedy ju mám, tak sa s ňou stále hrajem. Jediné, čo mi na nej vadí, že je mega ťažká. Ale je krásna, teraz mám na očiach a použila som všetky tieniky z prvého radu. Proste celý prvý rad. A proste také úplne jednoduché neutrálne ličenie, ktoré si viete zobrať aj do školy, do roboty. Pokiaľ si nedáte tie trblietavé do vnútorného kutika, tu použite iba matné kľudne na každý jeden bežný deň. Toto ličenie potom uvidíte na IGTV spoločne s ďalšími dvoma inými lookmi, ktoré robím s touto paletkou a taktiež som sa s ňou ličila aj na Silvestra. Takže ja ju proste zbožňujem, naozaj je to pecka. Takže keď ju potom naskladnia v tomto roku, niekedy na jar, a rozmýšľali ste nad ňou, tak
za mňa áno, proste toto tu na je pecká paletka, naozaj. Toto ma veľmi prekvapilo, nečakala som, že to bude také dobré. Pozerám ďalej, čo tu mám a mám tu linku a túto linku, odkedy som si kúpila, tak ju používam v kuse, v každom jednom videu. Mám na nose Rikuškin vlas. Chlp. No a je to NYX Epic Ink Liner. Proste toto je pecká linka. Ja asi ani inú nechcem a už mi je trošku aj trápne stále ju tu ukazovať a stále sa z ňou líči, takže v roku 2020 sa pokúsim kúpiť nejaké nové linky a možno nájdem nejakého nového obľúbenca, ale proste neviem, uvidím. Ale toto je pecka, naozaj odporúčam. Pokiaľ hľadáte dobrú linku v pere, toto. Potom tu mám maskary. Maskary sú veľmi individuálne, čiže naozaj závisí od toho, že aký typ riaz máte, ale na môj typ riaz mi veľmi sadli maskara. Mám to opäť od Essence, You Better Work. Táto je vodeodolná a je pecková a naozaj veľa z vás ju má rado, pretože dostala som aj odozvu od viacerých ľudí, že proste ju zbožňujú. Je to veľmi dobrá maskara a lacná, takže čo viac treba. A ešte k tomu vodeodolná. Takže ako je top. Druhá maskara je Paradise Ecstatic, táto vodeodolná verzia. Mám aj tu klasickú verziu, ale mám veľa maskár po otváraní, takže tu neotváram, vyskúšam v tomto roku. Ale táto vodeodolná verzia je tiež pecková. A ďalšia maskara, ktorá mi sadla, je od Oriflame Tremendous Big Volume. Tuto som používala posledné 3 mesiace v kuse, každý jeden deň. Táto nie je vodeodolná, ale proste nejak mi sadla. Takže tak. Čiže tieto na 3 sú také maskary, ktoré som v minulom roku používala najčastejšie. Takže tieto tuná riasenky sú také moje top. Sú to v podstate akoby drogerkové riasenky, takže do hoci ktorej keď pôjdete, tak si myslím, že by vám mala sadnúť. Ale viete, ako je to s riasenkami. Je to dosť individuálne. A ostalo mi tu už iba rúže na pery. A spomeniem tu tekuté aj klasické rúže. Z tekutých rúžov a konkrétne z drogerky sú to tieto. L'Oreal Liquid Matte Ultra Matte Liquid Lipstick makaronkový, toto je odtieň 820, perfektné, pokiaľ vám nevadí taká tá lepka vosť, až treba dlhšie čakať, pokiaľ to zásne, toto tu navydrží všetko. A druhý rúž, ktorý zbožňujem, je opäť od L'Oreal, toho roku, teda minulého roku, sa predviedli a toto je, sú tie Signature, nemá to nikde názov, stále zabudím, kto to volá Signature, a toto je odtieň Eye Rule 105, najlepšia farba, ako som v minulom roku našla. Perfektné. Toto nie je až také dlhotrvácne, ale naozaj, keď to dáte, ako by ste nemali nič na perách, proste je také ľahulinké. Zas tie makaronky sú také ťažké, cítite ich na perách. Toto je, ako by ste nemali na perách nič. Čiže buď alebo, ale zase to nevydrží všetko. Čiže toto treba si viac reaplikovať. A z klasických rúžov tu mám rúže od Urban Decay a sú to Sweet Little Vices. Toto vyšlo spolu s tou Honey paletkou. A je taká kolekcia rúžov, je tu rúž od zápalkami, čiže farbička, ktorá sa hodí ku Naked Heat. Potom je tu farbička, ktorá má na sebe čerešničku, čiže táto farba sa hodí k Cherry paletke a potom je tu rúž, ktorý má na sebe včeličku a tento sa hodí k tej Honey, ale môžete nosiť ku hocičomu a majú krásne farby, sú to krásne farbičky, tento je taký nude, potom tento Cherry je takýto krásny rúžový, pecka a dnes mám na perách konkrétne tento, sa to volá Red Hot, krásna farbička. Proste tieto Urban Decay Sweet Little Vices sú super. Ono v tej kolekcii bol ešte jeden rúž, ale ten má takú žltú divnú farbu, toto nie, ale tieto tunáky ešte niekde uvidíte, odporúčam. A sú také krásnečké, milé cestovné balenia, sú to proste roztomilé veci. A týmto sme ukončili dekoratívku a teraz sa vrhneme na skincare, čiže produkty v starostlivosti o pleť. Mám tu niečo aj na vlasy a mám tu aj nejaký parfém, takže poďme na to. Čím začať?
Asi poviem tak nejak denne sporadicky, lebo nemám to tu nejak poukladané. A nemám tu na všetko z všetkých kategórií, takže začnem asi môjim top produktom. Prepáčte, že smrkám, ale je zima a som taká nejaká nejaká. Ale to produkt, ktorý som objavila a proste ja si bez neho neviem naozaj predstaviť moju skincare a tu pleť mi to tak dalo dokopy, je tento divný ujo tuna. A je to značka Costarex One Step Original Clear Pad. Obsahuje tu 1% kyselinu salicylovú. Teraz mám tak citlivú pleť, že od The Ordinary nemôžem používať tú kyselinu salicylovú, tá je 2%, tam normálne spáli pleť teraz. Ale toto je 1% akurát. Urobí to isté, čo aj tá 2%, ale je jemnejšia tým, že je to menšia koncentrácia, perfektné, je to napustené takýchto tampónikoch. Nie je to síce veľmi ekologické, ale tak stále hľadám niečo, čo by bolo trošku také, že viac ekologickejšie, ale zatiaľ som nenašla nič, čo by malo 1% kyselinu salicylovú a bolo také dobré. Takže toto zatiaľ budem kupovať stále. Keď už som začala s tou korejskou kozmetikou, tak s ním asi budeme pokračovať a mám tu od Holika tieto masky a to som tiež objavila na jednej českej stránke, no neviem už, kde som to kupovala, a je to ranná maska jednominútová a keď sa niekedy zobudím a vyzerám ako zombie, tak proste toto si dám a to mi hneď dá dokopy tú pleť. Za jednu minútu ju tak akoby reštartne tú pleť. Vstávame, ideme do roboty, poďme zobúť sa a tá pleť je potom krajšia. Nie je síce ako obálky časopisu, to ráno sa nedá, ale proste toto mi vie nakopnúť perfektne pleť a je to super, obsahuje to zelený čaj, je to na jednu minútu, čiže ráno nacapem na tvár, idem sa zatiaľ robiť raňajky, dám sa dole, najem sa a fungujem ďalej. A volá sa to Holika Holika Pure Essence Morning Mask Green Tea. Platené masky, ktoré vám tiež musím ukázať, a sú to tieto od Skin 79. Trošku sa mi to tu porozlievalo. Ja som už 3 spotrebovala. To vám budem ukazovať asi v Bye Bye produktoch, ale stále ináč chválim platené masky, ale toto, čo robí táto maska, to je neuveriteľné. Ja som taký efekt na pleti už dávno nemala. Proste naozaj som už dávno si nekúpila takú masku, ktorá by proste bola taká super. Ono je to dvojkroková vec, čiže prvý krok je sérum a potom druhý krok je táto maska a naozaj potom ako si idem dole, cítim, že tá pleť je taká vypnutejšia, taká napitá a ráno tá pleť je taká fajná, taká hebká, taká proste akoby vymenená. Toto naozaj vyskúšajte. Je to Skin 79 a majú z toho 4 rôzne druhy. Sú s takým srdiečkom smile a volajú sa selfie masky. Perfektné. Toto keď spotrebujem, túto štvrtú, opäť si kupujem ďalšie, dúfam, že ešte majú. A kúpim si asi z každej po 3 kusy, lebo proste toto je pecka, naozaj. Pecka. Najmaska roku 2019. Keď už hovorím o maskách, tak spomeniem aj masky, ktoré som tiež objavila v roku 2019, vďaka spolupráci s Ezo a sú to tieto ich bahenné masky. To mi poslali na vyskúšanie a ja som sa do nich neskutočne zaľúbila. Naozaj, za mňa top masky, pokiaľ máte radi takéto veci, že z mŕtvého mora, minerály, bahno. Toto je perfektné. Naozaj odporúčam. Sú to lacné masky, viete ich kúpiť aj v DM-ke alebo na ich e-shope. Jedno balenie vystačí na jedno použitie, keď sa dáte na tvár, krk a dekolt. A keď chcete, aby mi držala na dvakrát, tak si ju dáte iba na tvár a vydržia na dvakrát, ale potom treba spotrebovať hneď na ďalší deň alebo o 2 dní, lebo potom sa to vysuší. Ale za mňa peckové masky naozaj. Tiež produkt, ktorý musím spomenúť, je toto kolagénové sérum od Colistar. Mám polovičku spotrebovanú, šetrím sa trošku, ale toto je naozaj pecka. Všetci dobre vieme, že kolagén je to, čo proste máme v pleti, že to spôsobuje to, že je tá elastická, že je taká fajná vypnutá. A keď sa ten kolagén z pleti stráca, keď počujete nejaké divné chrumkanie, tak je to rikuška papa teraz. No ale ten kolagén sa potom z pleti stráca a tá pleť taká potom, že... Takže ja doplňam kolagén aj prostredníctvom takýchto výživových doplnkov, ale aj takto. A toto keď si dám večer,
vám prisahám, že tá pleť ráno ako vymenená. Ráno si to nedávam, pretože keď si to dám ráno, tak mi cez deň veľmi masne je tá pleť. Ale keď si to dám večer, cez noc z nich to robí, čo robí, a ráno, keď sa zobudím, tá pleť je... Mua. Proste toto naozaj vyskúšate od Colistar. A volá sa to kolagén anti-wrinkle firming serum. Perfektné. Ďalšia vec, ktorá ma veľmi chytila za srdce, je toto od Pixie a je to Milky Hydrating Milky Mist. Obsahuje to kyselinu hyaluronovú a toto je perfektné. Toto proste buď to môžete používať ako tonikum v skincare, alebo ako fixačný sprej, podklad pod make-up, hocikedy počas dňa na osvieženie. Perfektne to vonia poprvé a perfektne, naozaj perfektne to hydratuje pleť. Toto vyskúšajte. Toto zo všetkých Pixie produktov, ako mám aj veľa obľúbených Pixie produktov, ale keď mám vybrať jeden, ktorý vám tu chcem ukázať, tak je to tento. Lebo aj ten Glow Tonic je dobrý, aj tie produkty s vitamínom C, ale povedala som si, že vám tu ukážem jednu topku od Pixie a to je toto. Naozaj topka. Ja mám tu ešte jednu korejskú vecičku a je to opäť značka Skin 79 a sú to tieto slimačie polmesiačiky pod oči. To tiež používam ráno, keď vyzerám ako ani neviem, čomu sa môžem prirovnať. A mám také kruhy pod očami. Toto je dobre držať v chladničke. Keď to potom vyberiete z chladničky, je to aj chladné a trošku to stiahne ten opuch a to očné kolie pekne vyhladí. Toto taktiež odporúčam používať, keď sa vám stáva to, že si dáte make-up, púder a potom to očné kolie vidíte, že vám tak veľmi vysušuje. Skúste si dať niečo takéto predtým, nech vám to pekne hydratuje, toto očné okolie. A potom, keď si dáte make-up, púder, tak by vám to nemalo robiť. Samozrejme závisí od toho, že akú veľmi máte suchú pleť. Ja napríklad suchú pleť nemám, ale je to dobré, keď má niekto suchú pleť, dať si toto pod make-up predtým a malo by to trošku pomôcť. Mám tu už iba posledných pár produktov a nedá mi nespomenúť tento krém s ochranným faktorom 50+, od La Roche-Posay a je to Antelios XL Anti-Shine. Toto som používala celé leto na tvár, na telo. Proste je to perfektné, je to neparfumované, je to pre citlivú pleť, pre intolerantnú pleť. Vôbec to nezmasťuje tú pleť, nelesknete sa potom. A je to SPF 50+. Takže ako skvelé, má to ochranu pred UVA, UVB, má to antioxidanty, proste topka. Proste na leto topka. Ukážem produkty na pery, ktoré proste používam non-stop teraz. A aj som ich používala celý rok. Vazelín. To je jedno, či táto vôňa alebo príchuť, ale proste som si tieto balzamy na pery obľúbila od Vazelin. A ďalší produkt, bez ktorého neviem žiť a moje pery by asi zomreli, je toto od Clarins. Toto je Lip Comfort Oil. Ja som už jeden spotrebovala, to je Candy verzia. Tuto mám teraz novú. No, ako novú, kúpala som to niekedy pred 2 mesiacmi. A toto je odtieň Honey. Všetky tie lip olejčeky proste od Clarins sú perfektné. Mala som aj iné olejčeky na pery, ale tieto sú zatiaľ najlepšie, naozaj tie pery. Sú také. A mám tu jeden vlasový produkt, ktorý vám chcem ukázať. Je to od Alciny, Alcina Style. Je to z tej ich Alcina Style rady s takýmto hashtagom. A je to Styling Texture Spray. A toto je perfektná vec, pretože je to niečo podobné ako lak. Čiže takto pekne fixujete vlasy, keď si ich upravíte nejak tak a potom si to nastriekate, ono to pekne zafixuje, ale nejak to nejak nezlepujete vlasy. Ako toto používam oveľa radšej ako lak, lebo lak je proste, musíte sa sprejovať. Toto iba tak jemne nasprejujete, keď chcete napríklad iba, aby chcete mať napríklad iba taký nejaký objem, tak si to nastriekate ku korienkom, veď urobíte a máte taký pekný objem. Super vec. A posledná vec, ktorú v dnešnom videu spomeniem, je to parfém a ja som sa do neho zamilovala i hneď, ako som uvoňala vzorko. Povedala som si, že musím ho mať, aj keď je taký drahý, ale proste kúpila som si aspoň tú najmenšiu verziu a to je Lancôme Idôle. Je to naozaj veľmi jemnúčka, taká veľmi príjemná, sofistikovaná vôňa. Vôňa neviem opisovať, na to som dilino, ale proste skočí niekde do parfumerky, ovonia to, popýtať si vzorku,
mne to neskutočne vonia, ako každá vôňa od Lancôme, táto má niečím také telo za srdce, že som spala, že toto musím mať, musím. A bolo to drahé, no, ale proste chcela som to hrozne. Takže toto je môj top parfém roku 2019. Lancôme parfémom sme ukončili topky roku 2019. Samozrejme mám ešte veľa iných produktov, ktoré by som chcela ukázať, ale zase to video nie sa malo hodinu. Ale tieto produkty sú také naozaj top. Išla som šuflík po šuflík, otvorila som zásuvku, pozrela som sa, čo z týchto vecí som ako objavila v roku 2019, lebo mám samozrejme aj nejakých iných obľúbencov, ale tie sú už staršie, to som vám už ukazovala veľakrát. Takže otvorila som zásuvku, pozrela som sa, toto áno, im musím ukázať, ďalšia zásuvka, toto im musím ukázať. Aj veľa produktov som potom vyradila, lebo som mala plnú krabicu, povedala som si, že nie, toto bude asi na hodinu, čiže naozaj tu sú iba topky a produkty, ktoré si myslím, že proste si zaslúžili v tomto videu a tieto si myslím, že naozaj boli top produkty roku 2019. Takže kľudne mi napíšte dole pod video, či niektorý z týchto produktov poznáte, či je to tiež váš favorit, alebo či náhodou ste ho vyskúšali a možno vám aj nesedel, kľudne mi dajte vedieť. A v ďalšom videu sa pozrieme na také prepadáky roku 2019, alebo teda produkty, ktoré aspoň mne osobne veľmi nesadli a poviem aj prečo. Čiže som rada, že ste so mnou boli a uvidíme sa v ďalšom videu s prepadákmi. Ahojte!